Chcel by som ísť do inej banky, pretože mi ponúkli nižší úrok ako vy. Konkrétne cez telefón som u vás dostal 3,79 a v inej banke 3,2%. Teda zaujíma ma, čo mi viete spraviť s tým úrokom, alebo idem preč. Super, vítajte. Tak vieme vám ponúknuť 3,29 bez poistenia. A počkajte. Ako? Že musí mať poistenie? Aha, jasné. Dobre, tak viete čo? Nakoniec vieme vám dať iba 3,49 bez poistenia a jedine, keď zoberiete poistenie, ale to už obrovská výnimka, s poistením, a musí byť investičné, ale s poisteným, vtedy môžete mať 3,29. Dobre, čiže som ochotný poistiť si hypotéku, donesiem vám poistenie, jak si spravím a môžete mi dať 3,29. Som ochotný zostať lojálny tejto banke, napriek tomu, že mi najprv ponúkla úplnú hovadinu, ale som ochotný. No ale viete, to tak nefunguje, že vy si to poistíte a potom prídete tu. To my vám musíme spraviť to poistenie, ideálne ešte aj investičné, viete, aby ste si aj trošku sporili, aj dačo boli poistení, také dva v jednom, jak Lego. Dajte mi pero a ukážte mi, čo mám podpísať, aby som išiel preč do inej banky.